Nazdar metaloví maniaci, jak ste si mohli všimnúť na intre, tak som Tenebrus. Dneska si povieme niečo o minulom koncerte, čo sme boli. Bolo to minulý piatok, 19.5. v Žiline. Hral tam Nagarod, Hate a Apsu plus hostia, tak si teraz o tom niečo trochu povieme. Prvá formácia, ktorá tam vystúpila, bola Bloodcutted z Belgicka. Oni hrajú thrash metal, musím priznať, nebol som na nich, nechal som ich, počul som od nich dve skladby, mne to prišlo celkom fajn. Čo som sa však dočítal, prednedávno vydali nový album, bolo to 12.5.2017. Toto ich turné ale začalo skôr, bolo to už 29.4.2017, urobili možno premiéru tomuto albumu a následne ho pokrstili, čo hrali 12.5. vôbec koncert, myslím. Takže, zaujímavé. Necro Delirium bola druhá kapela, hrajú melodický black metal a sú zo Švédska. Majú celkom pôvabnú spievačku, má napol čierne a napol červené vlasy. Po februári tiež vydali album Necromantia. Určite hrali podľa mňa aj pár skladieb z tohto albumu. Ja osobne ich nepoznám, takže neviem to určiť istotou. Možno urobím na ten album aj recenziu, aj na ten album, čo som spomenul pri Bloodcutted. Bolo to celkom príjemné nakopnutie pred headlinermi. Prvý headliner, ktorý vystúpil, bol polský Hate, ktorý nejak netreba extra predstavovať. Kto by fakt, že nevedel, tak hrajú dead black metal. Tiež nedávno vydali nový album Tranedeum. Takže vlastne z toho aj trochu predstavovali. Čo urobil Bubeník? Bubeník si doslova postavil na miesto bicie gulometné hniezdo. Ich výkon bol perfektný, tak rozdrtilo nás to všetkých, takže ako Necro Delirium splnil svoj účel nakopnutia, tak Hate to začal bombardovať rovno. Keď sa s tým nesrá. Ďalšia kapela bola Apsu. Musím uznať, že Apsu až tak dobre nepoznám. A aj to, že som nebol na nich úplne od začiatku, by mnoho vecí vysvetľovalo. Napríklad tanečné kreácie speváka sa nedali prehliadnúť, tie ma rozhodne zaujali. Ale ma však prekvapilo, že ten jeho mikrofón. On mal vlastne mikrofón takto z ústa a to by možno nasvedčovalo to, čo hovorili mnohé kanály už predo mňou, že proste on vlastne je frontman tej kapely a že hrával na bicie, že proste odohral pár vecí na bicích, zaspieval s tým mikrofónom, potom prenechal post bicích jeho kolegovi a on sa postavil na pozíciu speváka. Musím uznať, že napriek tomu, že som ich sledoval zo zvedavosti, tak mňa absolútne dosť baví. Kto bol pre mňa obrovským prekvapením, bol Nagarod. Po koncerte v Bratislave tam im to akosi nevyšlo. To bolo asi aj tým, že hrali posledný koncert turné, takže keďže hral koncert za koncertom, bol dosť unavený a to sa na tom koncerte ukázalo. A v Žiline nás veľmi prekvapil, mňa osobne určite, ostatných asi tiež, lebo každý, čo tam bol, každý, koho poznám a čo bol na koncerte v Bratislave, hovoril, že to bola úplná výmena. Proste toto nečakal nikto. Išiel na pódium bez masky, už to bol nejaký ten základ, že hurá, bude konečne poriadne vystúpenie. Bol to veľmi skvelý nástup na turné s názvom Crusader of Drenody, tak toto predstavujú nový album Era of Trenody. Prvé 4 skladby teda zazneli z toho albumu. Boli to skladby ako The Agony a Dying Phoenix. To bola vôbec prvá, čo od nich vyšla ako premiérová skladba There Goes Thou. XFO, ktorá je predposledná z tohto albumu. A následne to uzavreli vypalovačkou Konjuk, Underhead, Alphaville. Čo nastalo potom? Potom nastalo chvíľku ticho, netrvalo to ani pol minúty. Začalo znieť zvuky motorov strategických bombardérov, padanie bomb a následné výbuchy. Toto trvalo asi 2 minúty, kým začal paliť kultovku za kultovkou a začalo to skladbou Black Metal is Krieg. Položil celý klub do kolien automaticky, takže pecka. Následne pokračoval skladbou presne z toho albumu, z ktorého pochádza táto titulná skladba Black Metal is Krieg. Zahral ešte Eric, May You Rape the Angel, pohodička, všetko pokračovalo. Následne prišiel a ubil ďalšiu kultovku, pochádza z albumu Rasluka, ide o skladbu Un ich Zach zon Nimmer Heaven,
Takže pecka, to ma ako veľmi potešil. Padla skladba Hunting Season a opäť kultová skladba Black and Blasphemic Dead Metal. Obidve pochádzajú z albumu Prosatanica Shooting Angel. Takže fakt kultovku za kultovkou palil. Následne prišiel, sa vrátil albumu Black Metal Is Krieg a vypalil kultovku Possessed by Black Fucking Metal. Takže paráda, opäť. Kultor začal rozbíjať celý klub. Vystúpenie skončil skladbou z albumu Herbstlade a bolo to z Contraum the Manchine zu Totem. Popri tom, ako dohrávali túto skladbu, Ash odišiel prvý, ako už pre ňoho býva zvykom, a postupne odchádzali všetci členovia, keď nezačal len gitarista, nedokončil svoju show a odišiel aj on. Začal na Ash poďakoval a pochválil, že na Slovensku funguje black metal a že tie sme ho ako prekvapili. Takže sme radi. Za Nargaroth, ktorý si napravil reputáciu, za Apsu, ktorý priniesol skvelé vystúpenie, za Hate, ktorý nám urobil tiež perfektnú show a vôbec za našich predskokanov Necro Delirium a Blood Carpet. Takže pecka! A čo platí pre vás? Opäť navštevujte koncerty, podporujte Underground a ak sa vám video ľúbilo, tak prosím vás podporte, ak nie, treba zase písať mne. Čo sa vám neľúbilo a čo sa dá opraviť. Z mojej strany je to všetko, Metal Slamy.